Myslel som si, že je to chrípka. Môže to s tým súvisieť? S tým, že je teraz chorá? Mohlo by. Jej zdravie sa zjavne zlepšilo. Alebo len má depku. Nemala depresiu. Buď má depku, alebo vás neznáša. V každom prípade by ste vy nemali rozhodovať o jej liečbe. Prišla si mi pomáhať? Nechcem, aby zomrela, pretože si tvrdohlavý. Takže mi chceš pomáhať, zároveň ma vychovávať. Doktor House. Dnes o 21. na Wow.